Prváci, vítam vás pri prvom vysielaní školských špecialitiek. Od začiatku roku sa udialo veľa významných udalostí. Radi by sme vás poinformovali o tých najvýznamnejších. Naši žiaci sa potešili, že okrem nových hlavíc pribudla v škole aj kaplnka. Hneď ako sa zatvorili dvere školy, začala sa rozsiahla prestavba. Z bývalých priestorov kaplnky, triedy a chodby postupne vznikla nová, krajšia a veľká kaplnka. Tejto úžasnej myšlienky sa ujal veľa dôstojný pán dekan Ľubomír Pekarčík. A my mu za to veľmi ďakujeme. Od začiatku roka sa udialo veľa rôznych udalostí aj úspechov, keďže máme takých šikovných žiakov. Spomenieme iba niektoré. Najčastejšie sa stretávame so spisovateľmi prostredníctvom kníh a fotografií. V stredu 30. septembra sme mali príležitosť stretnúť sa so spisovateľom Antonom Lavčekom naživo. Predstavil nám svoju tvorbu, v ktorej sa nachádza veľa jeho osobných životných skúseností. Beseda sa nám páčila a určite siahneme aj po jeho tvorbe. Obleky, kravaty, dievčatá však tak zmenené na dámy. Aj takto si naposledy zaspomínali naši maturanti na Stužkovu. Ich program odštartoval v kostole Svetou omšou a potom sa presunuli do hotelu Park, kde sa to všetko konalo. Program bol vynikajúci. Žiaci aj rodičia sa poriadne zabavili a domov sa vracali až ráno plný spomienok. A teraz si už konečne môžu povedať, že rozumejú slovám pesničky Joža Raža Stužková. Presne také to bolo. Ale teraz ich už čaká maturita a my im budeme držať palce, aby to zvládli. V piatok 16. októbra sa v Tvrdošíne uskutočnilo regionálne kolo súťaže mladých moderátorov Oravský mikrofón. Našu školu reprezentovala Dominika Ďaďová z Kvinty a v tretej disciplíne jej pomáhala viesť rozhovor spolužiačka Simona Škombárová. Dominika súťažila aj v ďalších disciplínach: spravodajstvo, reklama a vlastná relácia. Aj napriek tomu, že ju už od začiatku ohrozovala mnohopočetná konkurencia stredoškolákov a nádej na úspech klesala, Dominika získala úžasné druhé miesto s postupom do krajského kola v Banskej Bystrici. Naši žiaci 7A a 2. G triedy sa v dňoch 26. až 28. októbra 2015 stali účastníkmi výmenného pobytu v cirkevnej spojenej škole v Bratislave Ružinov. Vopred naplánovaný program bol pestrý a bohatý. V priebehu 3 dní sa zúčastnili športových zápasov, kde si so svojimi rovesníkmi zmerali sily a večer si vydýchli pri kratučkej prechádzke večernou Bratislavou. Ďalší deň putovali do Mariánky na putnické miesto, kde pookriali ich duše. Večer ukončili opekačkou pri ohni a diskotékou. Najviac ich však zaujala výstava Titaniku v Inchebe. Domov sa vraciali plných spomienok a dojmov. Tešia sa, ako sa opäť navštívia. A teraz bežanský večierok z pohľadu Kvinty, teda bažantov. V stredu 29.10.2015 pre nás žiaci sexty pripravili bohatý a zábavný program. Museli sme splniť rôzne úlohy od lovenia hrozna v múke bez rúk až po prechod peklom. Ani noví učitelia o to neboli ukrátení. Zasúťažili si v kvíze o novorodencoch, v ktorom prekvapivo zvíťazili a porazených znova čakala púť peklom. Na konci nám Zeus odovzdal diplom a my sme sa oficiálne stali stredoškolákmi. A teraz bažantský večierok z pohľadu sexty ako organizátorov. Poznáte ten pocit, keď sa presuniete do antického Grécka, z vás vznešených ľudí sa stanú otroci, spodina spoločnosti a ešte aj bohovia sa zabávajú na vašom osude. Nie? Tak sa opýtajte žiakov Kvinty. Oni by vám toho vedeli porozprávať. Ako zelenáči gymnázia museli podstúpiť obávanú, strach naháňajúcu, nervy drásajúcu skúšku. V útorok 2. decembra 2015 sa chlapci z našej školy zúčastnili okresného kola technickej olympiády v Námestove. Súťažilo sa v 2 kategóriách. Naši súťažiaci dosiahli veľmi pekné úspechy. Samostatne súťažili Matúš Mahut, ktorý skončil na 3. mieste, a Martin Rízy, ktorý skončil na 2. mieste. Vo dvojiciach Filip Hajduch a Jan Kavas získali 1. miesto, Samuel Šoch so Samuelom Ferancom 2. miesto.
Žiaci sa veľmi snažili a vybojovali pekné výsledky. Prajeme im veľa ďalších úspechov pri rozvíjaní ich talentu. A teraz niečo zo športu. 21. októbra 2015 usporiadala základná škola Dlhá okresné kolo v streľbe zo vzduchovky. Súťažilo sa za nepriaznivého jesenného počasia, so starými puškami slavil 631. Naši mladí biatlonisti potvrdili výbornú pripravenosť a dokázali zvíťaziť v obidvoch kategóriách. Mladší žiaci, prvé miesto Samuel Machaj a druhé miesto Matej Badaň. Starší žiaci, na prvom mieste sa umiestnil Andrej Kramár a na druhom mieste Samuel Šoch. V piatok 20. novembra 2015 sa chlapci z tercie, kvarty a 9. A zúčastnili súťaže Ox-Dox Florbalka. Vďaka vynikajúcim výkonom sa dostali až do finálu. Napriek veľkej konkurencii sa umiestnili v krajskom kole na druhom mieste. Zaslúžili sa o to títo statoční bojovníci: Peter Dulovec, Peter Paluga, Ivan Rosenberg, David Kuriak, Miloš Murin, Matej Šuvada, Peter Piňák a Andrej Vrábel. 30. septembra 2015 usporiadala naša škola v spolupráci s mestom Dolný Kubín v športovom areáli na Kuzminove okresné kolo v cespoľnom behu žiakov základných škôl a študentov stredných škôl. Výsledky našich pretekárov boli veľmi priaznivé. Zo žiačiek prvé miesto Sára Machajová a zo žiakov druhé miesto Rasťo Škvárka a Peter Piňák. Zo študentiek je to druhé miesto Simona Bandošová a zo študentov je to prvé miesto Martin Zanovit a tretie miesto Peter Nemček. Z dnešného športu to môže byť všetko. Advent, 4 sviece. Prvá z nich sa zatrbliece. Za ňou druhá, tretia zhoria, prinesieme stromček z hory. A keď štvrtá horí stíška, tešíme sa na Ježiška. A toto už bola posledná bodka nášho vysielania. Prajeme vám veselé Vianoce a príjemne strávený čas s vašou rodinou. Tešíme sa na budúce. Ty tam máš